ti tam aj nejaké také mini príbehovky, že proste plávaš si a nájdeš tam potopenú loď, tak proste ideš to čekať. Tak zle sa mi to hrá, lebo sa bojím, že pohnem s tými sluchatkami. Vtedy, keď sme hrávali, som sa o ne opieral, veš? Som si pekne držal mužu pevne. No ale jak mi to začal robiť, tak držím jak kokot. Yeah. Videl, že tam je? Aj. Skúsil ma vyfajčiť. Kokot. Enemies ahead. Ty? Wow. Mhm. A ty mne je. Jasné, s hentým. Do hlavy som mu všetko dal. Pri tej Tatre niekde. USA. Ďalej tam. Bocha. Priebaný kokot. A funguje to tu, že keď hodíš dymovnicu, tak hneď. Do čoho? Do všetkého. Budem. Čo máš? Ja ti vyhodím, no ti mi musíš povedať, čo máš. M-ku. Peťkové. Enemies ahead. Ďalší tam je. Vybehol do skladu. Vidím ho. Poď. Hľadám tu niekde. Kde vidím ho? Od. Nevidím nikoho. A nad nami jeden. Danska. Mariša asi cvičí, keď. Mám 9. No, ale viem. A ja. Hľadám ti kokot. Nazdar, ty kokot. Na streche? Urobil som ho, hej. Podo mnou sú, na druhom. Aj pri mne jeden. Podo mnou. Beži ku mne. Vidím. Idem k tebe. Dostal, hej? Dostal. Spadol dole. To je podľa mňa. Dostal. Dobre bol? Na druhom je, no. Tu sa plazí kokos ide. Čo tu máš na bol? 17. To bol asi bot. Low. Vidím. Koľko dostalo do mňa? Pozor, môže ich viac zora.
Mhm, bežím. Už je to blízko. Nevím, asi už je na treťom. Na streche? Hej, na streche. Vášam. Nice. Koko. Kto tam? Je. Kokos prostý. Po mne streľba. Neviem odkiaľ. Niekde z tých striech. Áno, je na streche. Na tej úplne vľavo vzadu. Vidím. Kokot. Ešte jeden tam je. Ježiš, tu máš hlavu na 500 metrov. Je od druhého či toho jedného? Toho jedného, čo sme dali obidva. No je tam vo dverách. Viem, že tam je. Na výstrca. Kokotko. Dostal som. Dostal. Ja sa hýlujem. Ježiš, ďalšiu dostal do nohy. Ide sa mnou do duelu. Chcem to skúsiť trošku obísť. Kde na ňo vidím. Chcem sa schovávať za stenu. Neho je tak asi zežere zóna, že? Už beží. Nie je vo dverách? Nie, už vybehol preč. Tade to by mohol bežať. Enemies ahead. Aj tam je. Ježiš, to vás je snotka, čo ti jebe? Prestaneš zjapať, kurva. Čo ti jebe? Prestaneš zjapať? Je medzi domami, či tam doľava beží? Niekde tam beží, áno. Á, tam je vľavo, vľavo, vľavo. Vedľa. Niekoho tu máme. Je pred nami. Bot. Mal veci. Ja mám holografik na to. Na jedno. Dobre, dávam. Aha, tu je pri mne. Dobre, tak. Koľko, nesmie ťa dať. Dal ma. Hej, bol za mnou a dal ma. Tu je za skalu. Odi za skalu. Som tam len tak behal. Bude bežať. Do srátky. Dohodil, mieríš na ňo? Stoj. Beží, dopravo. Za stromom je tu pred nami. Toto dým. Našiel automat, hej? Kokot. Bacha. Ja som netrafil. Boha, ani raz, hej. Pixel presťoval, hej.
Ja som z holografikom a nevrazme krát. Action v tejto mape. Pravo? Videl som. Tu je chlap. Pravo. Bakaj na cestu. Za obchodom. Poď, urobíme ho. Kde prebehol, koľko sa schovala? Neviem. Ideme... No ty tam už behaš kde ako, idem aj ja. No kľúči, že ne? Poď, po dontra. Tu není. Boh nás nedá. Kemper zajebaný. My sa zazadu nedá. Ušiel. Nie, kempy dede. No tam. Prieľaď. To bola takáto dotkne. Ja jo. Proste, ja by som ho zabil hneď. Zóna. Kde je, kokot? No, to je vykrivne zo zadu. Tu sú pri nás. Bacha. Enemies ahead. Poď, poď. Enemies ahead. Jasné, toto je... Ja nechápem do piče. Presne v tom oknu. Boha, bombová zóna. Vidím ho. Na streche leží. Nevidím ho. Už drží. Enemies ahead. A dostal hlavu. Uľaľa. Po tam. Vidím ho, ďalší tam. Pri mne. Bot skurvený. Ostávame tu. Mhm. Ja po mne strieľa, ale neviem. V takej budove. Je. Hlava. Nazdar. Ten má smol. Akože. Dostal som. A on dostal. To bol. Enemies ahead. Poď. Pred nami. Niekto tu je? Hej. Tu je za stromom. Nice. Kurva. Koľko ma dostal? Dvíhajme. Píše, to si mi dojebal teraz. Ja som na dostrel teraz. Nedajú ťa, musí bežať. Že ja sa nestiam hilovať. Stíhaš. Dobre. Pokor pojebány. Tak sme out. Tam bol. Enemies ahead. Boha.